Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes tu mám pre vás unboxing zo stránky StyleVanna. Pred pár dňami mi dorazil balíček z e-shopu StyleVanna, o ktorom ste určite už počuli a ak nie, tak StyleVanna je ázijský e-shop, na ktorom viete nájsť korejskú, japonskú, ale aj inú ázijskú kozmetiku. Ja som na e-shop StyleVanna narazila už viackrát, keď som hľadala nejaké korejské značky, ktoré sa nedajú kúpiť u nás na Slovensku. A čo ma najviac prekvapilo je to, že tam majú naozaj na niektoré veci úžasné, úžasné ceny. Také nízke ceny asi nenájdete nikde, naozaj sú bezkonkurenční. A vďaka spolupráci s e-shopom StyleVanna mám pre vás aj kód na 10% zľavu, čiže z týchto úžasných nízkych cien môžete mať ešte 10% dole s mojim kódom, ktorý nájdete tu a taktiež aj v infoboxe máte ďalšie infošky. Ako som vravila, balíček mi dorazil pred pár dňami a trvalo mu to 14 alebo 15 dní a dorazilo to kuriérom DPD a všetko je tu v poriadku, bolo to pekne zabalené v bublinkovej fólii, takže všetky produkty došli v poriadku bez poškodenia. A mám tu všetko takmer na skincare, tak sa na to poďme pozrieť. Tieto produkty vám budem ukazovať v poradí, ako si zvyknem robiť skincare, pretože mám tu všetko na skincare od A po Z. A prvý produkt je čistiaci gel od značky Beauty of Joseon. Túto značku som mala na wishliste už veľmi dávno, ale zatiaľ som sa k nej nedostala, takže som rada, že vďaka StyleVanna sa môžem dostať k čistiacemu gelu Green Plum Refreshing Cleanser. Samotný gel vyzerá takto, je to 100 ml vytlačacia tuba, produkt je priehľadný a naozaj sa s ním veľmi dobre čistí pleť, čiže je to skvelé na dočistenie pleti, odstránenie čistôt, masnoty alebo ako druhý krok v double cleansingu. Ako som už zvyknutá pri korejskej kozmetike, tak obsahuje strašne veľa výťažkov, extraktov z rastlín a čo na ňom super je, že perfektne odstráni masnotu, ale nevysuší pokožku, takže naozaj skvelé pre všetky typy pleti, aj pre masnú, aj pre suchú. Druhou značkou je značka Skin 1004, s ktorou som sa už v minulosti stretla a skúšala som ich rad Madagaskar, ale som rada, že môžem vyskúšať aj tento druhý rad Hyalu Sika, pretože obsahuje kyselinu hyaluronovú a výťažky z Centella Asiatiky. A ja som mala balíčku konkrétne toner Hyalu Sika Brightening Toner, ktorý je veľmi ľahký a okrem vlastne kyseliny hyaluronovej a výťažku zo Centella Asiatiky obsahuje aj AHA a LHA kyseliny, ale iba v veľmi nízkej koncentrácii, čiže stále tam bude mierny exfoliačný efekt, ale bez toho, aby vám to podraždilo pleť. Čiže bude to skvelé pre všetky typy pleti, dokonca aj pre citlivú. Tonikum sa nachádza v takejto plastovej 210 ml nádobe, trošku zvláštne 210 a má tu takýto iba aplikátor, že si to vylejete buď na ruku alebo na vatový tampónik a potom aplikujete na pleť. Trošičku mi je ľúto, že sa v balíku nenachádzalo žiadne sérum na otestovanie, ale dostala som tú značku Secret Key a takéto polmesiačiky pod oči Gold Raccoonie Hydrogel Eye and Spot Patch. A čo je na nich cute, je nielen ten obal, ale aj to, že v balení máte tu potom špachľu, z ktorou si vyberáte tie polmesiačiky. V balení máte po bokoch tie polmesiačiky a v strede kruh, ktorý viete si potom aplikovať na nejaké miesto na tvári alebo na tele, ktoré je suché. Čiže máte tu ešte plus nielen polmesiačik, ale takýto kruh. Tieto sú skvelé na hydratovanie očného okolia, zjemnenie opuchu. Pokiaľ to necháte naozaj v chladničke, aby to bolo studené, tak naozaj to ten opuch vie zmierniť. A taktiež to obsahuje množstvo výťažkov, z ktorých spomeniem aloe, harmanček alebo napríklad opunciu a nájde tam ešte množstvo iných vecí. A v balení nájdete 90 náplasti, z toho 30 párov polmesiačikov a 30 takýchto spot treatment, čiže tých kruhov, ktoré viete použiť hocikde na telo alebo na tvár. Takže cute, ja takéto polmesiačiky veľmi rada používam ráno alebo aj večer, takže za mňa super produkt a je to veľmi príjemné. Základom každej dobrej skincare, rannej aj večernej, je hydratačný krém a v balíku som mala Isntree Hyaluronic Acid Moist Cream a toto je naozaj taký základný krém, ktorý myslím si, že by nemal chýbať v každej skincare, je dobrý krém s kyselinou hyaluronovou. Tento obsahuje až 5 typov kyseliny hyaluronovej a naozaj je vhodný aj pre masnú pleť, aj pre suchú pleť, pretože je dobrý hydratačný, ale nie je masný, čiže bude vhodný aj pre masnejšie typy pleti, ako mám ja, čiže tu pleť nezmasňuje, ale bude vhodný aj pre suchú pleť, pretože pleť veľmi dobre hydratuje.
A samotný produkt je balený v takejto priehľadnej plastovej 100 ml tube, z ktorej produkt vytláčate. A správna ranná skincare rutina by mala byť zakončovaná SPF-kom a ja tu mám Purito Daily Go-To Sunscreen SPF Plus PA 4+. Viete, že Purito je perfektná značka, ale potom, ako sa pred pár rokmi prevalilo, že ich SPF-ka nemajú taký ochranný faktor, ako tvrdia, tak oni z trhu stiahli všetky SPF-ka, ktoré mali. A prvé SPF-ko, ktoré po tom období vydali a ktoré už určite verím tomu, že má tých 50+, pretože verím tomu, že Purito si už dali poriadne záležať, aby to poriadne otestovali, tak je práve toto SPF-ko, čiže toto je jediné Purito SPF, ktoré viete momentálne nájsť na trhu. A musím povedať, že naozaj veľmi ľahké, ľahko sa rozotiera, nezanecháva biely film, naozaj skvelé. Čo sa mi páči na Purito je aj to, že oni tieto škatulky majú z recyklovaného papiera, čo sice nevyzerá tak luxusne, ale berú ohľad aj na to životné prostredie tým, že vlastne používajú recyklovaný papier. Samotný produkt je balený v takejto klasickej plastovej tube, 60 ml, takže vám to vystačí naozaj na dosť dlhú dobu. A podľa návodu by ste si krém mali aplikovať 15 minút predtým, ako budete vystavení slnečnému žiareniu a samozrejme počas dňa reaplikovať, alebo keď pôjdete plávať, alebo sa veľmi spotíte, tak samozrejme, že reaplikovať. Taktiež veľmi obľúbená značka je Haru Haru Wonder, z ktorej som zatiaľ ešte nikdy nič nevyskúšala, ale taktiež som mala na svojom wishliste, takže som rada, že môžem otestovať tento produkt. A toto je konkrétne Haru Haru Wonder Black Rice Facial Oil. Ako viete, ja mám masnú pleť, takže oleje až tak často nepoužívam, čiže toto je niečo, čo by som do svojej rutiny zradila možno v zimnej skincare, pretože v lete sa moja pleť mastí až príliš veľa, ale každopádne vyskúšala som to, je to celkom príjemný olejček, nie je to čistiaci olej, bacha, je to olej, ktorý používate po kréme, čiže ktorým ukončujete napríklad svoju večernú skincare. Alebo si môžete pár kvapiek primiešať do vášho krému, zamiešať to a takto je to používam zvyčajne takto. Naozaj veľmi príjemný, ľahký olej, čiže bude vhodný aj pre masnejšie typy pleti, ale nie úplne vo veľkých množstvách. Naozaj odporúčam skôr pár kvapiek, ale pokiaľ máte suchú pleť, tak to bude skvelé. Predáva sa to v takejto sklenenej 30 ml nádobe s pipetou, čiže veľmi ľahko sa aplikuje. Na Stylevana okrem klasických produktov viete nájsť aj takéto sety, ktoré sú buď na vyskúšanie, alebo vhodné na cestovanie. Ja si takéto sety zvyknem objednávať, keď chcem nejakú novú značku vyskúšať a takto viem otestovať všetko, pretože väčšinou tieto sety sú tak vyskladané, že máte takmer všetko na celú skincare. Napríklad tento Innisfree Green Tea Special Kit X obsahuje tonikum Green Tea Balancing Skin X. Potom je to lotion, čiže také pleťové mlieko, Green Tea Balancing Lotion X, potom serum, Green Tea Seed Serum a nakoniec klasický krém, Green Tea Seed Cream. A zbožňujem ich, buď nosiť do sebou na cesty, alebo na takúto testovačku, čiže pokiaľ chcete spoznať značku a nechcete si kupovať hneď plné veľké balenie, tak takéto mini balenia sú super, aby ste značku spoznali a zistili, že či sa oplatí kúpiť veľké balenie, alebo nie. Takže toto boli všetky produkty z balíčku. Mala som tam ozaj všetko na takúto základnú skincare, okrem séra, ale séru mám v podstate aj v tom mini kite. A všetky tieto produkty máte taktiež nalinkované aj dole v infoboxe. Mojom balíčku to trvalo 2 týždne, ale na stránke majú napísané, že do Európy dodávajú do 2 až 3 týždňov. Balíčky idú až z Hongkongu. A doručil mi to kuriér DPD a nedoplácala som žiadne clo ani DPHčku, takže predpokladám, že aj pri klasických objednávkach to bude takto. A čo je také super je, že si viete balíček poistiť, ak by náhodou sa vám nejaký produkt poškodil pri preprave, alebo by náhodou prepravca stratil balíček, tak vlastne oni vám potom i hneď pošlú ďalší. Takže toto je asi k objednávkám zo Stylevana. Všetko, ak by ste mali náhodou nejaké otázky, tak kľudne do komentárov a v infoboxe máte taktiež ďalšie info. A kľudne mi dajte vedieť, či tú stránku poznáte, či ste z nej objednávali, po prípade sa podeliť o vaše skúsenosti dole v infoboxe. A ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!